Ja viem, že som nevydal dlhé video, ale dneska som sa rozhodol, že natočím, takže môžeme ísť na to. A dneska nezahráme si Roblox, ale musíme si zahrať hru, ktorú podľa mňa poznáte. A to je toto. Trošku tichšie. Ó, kamarát ma vyzval. Dobre. Ten je silnejší než ja, ten má level 200, či je taký niečo. Neviem, dosť často to hráva. Takže neviem. Ale pokúsim sa to vyhrať. Vidíte, veľmi dobrý brankár. Lepší než môj. Hen tomu to. Tak nie. Ja som chcel hen tomu. Dobre, to bol iba môj zakrypnutý hlas. Mám zakrypnutý hlas trošku, neviem prečo. Lebo proste... Kto by ešte nevedel, tak táto hra sa dá stiahnuť. A je to, volá sa to, na konci videa vám to ukážem. Gól. Vladimír. O, moje meno si nevšímajte. Hej, prečo mi ide reklama? Dobre. Nie, vyhral som balíček. Dám si za reklamu pár. Sice musím čakať 20 koľko sekúnd. Niekoľko sekúnd. Mám lepšie chudbe. Ešte bude. Prečo mi idú reklamy? Jest naprawdę przepyszny, ale ten przeklęty kucharz musiał zaatakować moją wioskę w animacji. A to co jest za reklamy? To tylko gra? Koi Master więcej nie gra. Co to za głuposti? Viem, že sa mi trošku zmenil hlas, ale to dúfam nevadí. Čo ti nebavia? Prečo dáva hlavičku? To čo je za blbosť? Prečo hrám takúto trápnu? Dobre. Op. Viem, že som tiež dobrý v futbale.
Napíšte skválne do komentárov, že či ste dobrí vo futbale. Takže futbal napíšte. A 10 z 10 alebo také niečo. Dobre. Pokračovať. Nie, tak bude. Na chvíľu som nehral túto hru, viete. Hrala som často Roblox, ale teraz je docela... Teraz o chvíľu nemôžem hrávať. Už dosť slabí sú. Keď mám povedať pravdu, no. Dávam radu, keď hrávate túto hru a chcete ju hrať, ale ja vám to potom na konci hry ukážem, na konci videa. Môžem aj teraz. Kde? Tu. Skore start sa to volá. Dobre, ak ju chcete hrať, tak kľudne si ju stiahnite. Ale dám vám radu, kopte úplne sem až. Idete. A tu dáte, tu do tohto rohu dáte gól. Tam tu nemá šancu chytiť ten brankár. Preto není slender. Že chytí všetko. Ojde penálta. Ja som... Easy, vidíte? Máte dať do toho rohu, potom to dáte proste. Prečo robí Ronaldo? Prestaňte mi už tu vyskakovať tu. Neviem, napadli sme Švajčiarsko, inak ja napadnem ten mobil. Šťastie, že mi dali koniec rekordu. Ja chcem už ísť na ďalší level, ktorý, kde vyhrám možno ten šampiónový, ten neviem, jak sa to povie. Ak neviete, čo tu máte robiť a nudíte sa, tak robte toto. Hovorím vám dobrú radu. Júp. Úp. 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 Môžem dať preč. Zabrieť. No to nula nula, sakra. A tak to bolo. A bolo to nula nula, že? Ne. Prečo to kopu? Neviem kam.
Dobre, dobre. Hej, hej, faul, bol faul. Prečo nedostal kartu? Mal dostať kartu, to bol faul. Čistý. Tak. Toto. Nejak som sa napovedal, že toto je môj kamarát. A je fakt. V tejto hre je veľmi populárny. Ale zase ja som silnejší než Ronaldo. Ja som išiel proti týmu, kde bol aj Ronaldo. Ale to hre jasné, že... Bubi. Dobro som robil taktiku, nie? Proste prihral som sám sebe. No, no, no. To 4, a to 3, 4? Kozel, poctivosť sa cení. Rýchlo tento tým rozdrtím. Dobre, chcem dobať. Rýchlo sa tento tým pokusím rozdrtiť. Ale by to byť easy. Tak kto to kopol do autu? Yes, dal som to. Ešte sa pokúsim dať jeden gól. A bude to. Hej, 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 hej. Čo to kúpi do autu? To je iba zdržovanie hry. OK, dal som gol, ľahké docela. Každú sekundu, každú prejde minúta a potom prejde 5 sekúnd a už hneď ide reklama. Dobre, idem tento rozdrtiť. No, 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 no. Sakra. Bum.
čo to kope do autu hen ten idiot? Z hlavy. Nekop to do autu. Dobre. Nie. Vy neviete obrať nejakého nubáka? Gól. Jakže je to 2-0. A ide penálta. Ty peček to zachránil, ty vole. Pako, daj ten gól, daj. Proč to kope za tú autu? Je skutočný človek. Tá naša rozpráva príbeh hrdinskom Kováčovi, Jurajovi Cormanovi, ktorý zachránil Nitru pred tureckými vojskami. Skutky, nie slova robia chlapa. Zorgoň. Dobre. Easy, ty vole, keď na jednej polke je ty vole týpeče, ktorý iba drží branku a tam je ty vole a brankár ty vole niekde v ryti. Ale komplet. Prečo mi ide každú sekundu táto reklama? Prečo mi ide táto reklama? Dneska, teraz ideme o toto. Neviem, čo to je. Ja som to chytil. To bude znamenať, že to je moje. XD. No. Gól. Ja som, aby som to ja získal. Jakže písk? To nebolo fér. Čo však sa stalo? Dnes neskoro točím video. Šopísk! Za každou legendou je skutočný človek. Tá naša rozpráva príbeh o hrdinskom Kováčovi, Jurajovi Cormanovi, ktorý zachránil Nitru pred tureckými vojskami. Skutky, nie slova robia chlapa. Zorgoň. Tak asi tomuto nemôžem prihrať, ty vole. Ne. Toto kopol. Op. No dobré. Ne. Ober ho. Dobré ty, more. More nevid. Yes, goal. 2-0. Za každou legendou je skutočný človek. Skutky, nie slova robia chlapa. Vyhrali sme. Super. Dobre, toto bude asi z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto video ľúbilo,
Nezabudnite dať like, odber a aj zvoneček. A ja sa na vás teším zase príšte, tak ahoj.